Dnes si pripravíme ďalšie jedlo a tým je žemlovka. Potrebujeme 10 rožkov nakrájaných na kolieska, mlieko, škoricu a cukor. Do mlieka dáme 5 žltkov a z 5 bielkov vyšľaháme sneh. Pridáme štípku soli, cukor a štípku kyseliny citrónovej. Plech si potrieme maslom a vysypeme struhankou. Namočené rožky ukladáme jedna vedľa druhého a pritlačíme. Použijeme vrstvu jablk, do ktorej sme dali cukor a škoricu. Môžeme pridať takisto aj hrozienka. Do tvarohu dáme cukor a žltky. Pečíme 25 minút. Pred dopečením pridáme bielky a zapečieme približne 3 minúty. Žemlovku krájame mierne vychladnutú a tým, že bola dobre utlačená, tak sa nám krája veľmi dobre. Prajem vám dobrú chuť.